Ja vám v tomto stupe približím pár vecí z Firefoxu, ktoré mne osobne robia radosť a sú dôvodom vlastne, prečo ešte stále tento prehliadač používam k práci. Ten môj prechod z Chromu na Firefox bol veľmi postupný. Väčšinou som ho používal pri vizualizácii CSS gridu. A časom som vlastne zistil, že mám simultánne otvorený aj Chrome, aj Firefox a do Chromu som povedzme pár dní ako neklikol, tak som ho zavrel a ostal som pri Firefoxe. Tá vizualizácia samotného CSS gridu vo Firefoxe je úplne bezkonkurenčná. Áno, viem, s novou verziou ako Chromu a to tam prišlo, čorka proste z Firefoxu. Ten grid inšpektor vlastne používa vyznačenie čísiel a riadkov jednotlivých grid array a pokiaľ ich máte pomenované, tak zároveň si môžete zapnúť aj zobrazenie týchto názvov. Šikovnou vecou ďalšou je Flexboxový inšpektor, čo ja ako Flexboxové dieťa, ktoré sa bálo tabulkového layoutu, veľmi ocení a naučilo ma to vlastne pracovať jak s Flexom, tak aj s gridom. Pri tomto flexboxovom zobrazení môžeme vidieť ten stredný element, že je umiestnený v rámci nejakého flexbox wrapperu, kontajneru a tým, že vlastne má ten element nastavený flexgrow 1, tak môžeme vidieť, že narasta o približne 170 pixlov a dosahuje veľkosti 226 pixlov. Normálnu šírku by mal nejakých 60. Čiže pokiaľ sa vám v layoute niečo zalamuje zle alebo nezobrazuje tak, jak má, pozrite sa sem a môžete jednoducho odhaliť, prečo tomu tak je. Veľkým šrámom na duši u mňa z Chromu je toto, kedy som po zapnutí DevToolov v Chrome a zložitej štruktúre domu v projekte dospel do takéhoto zobrazenia, kedy jednotlivé názvy tých elementov boli písmenko po písmenku pod sebou naskladané. Ja som to nazval Matrix Leash. A je to vec, ktorá ma vytáčala úplne asi najviac a Firefox to má ošetrené, takže ponúka aj horizontálny posun. Takže to je úplne o inom. Pokiaľ už máte otvorené DevTooly a prepnete sa do responsívneho módu, zistíte, že to správanie jednotlivých panelov je trošku iné ako v Chrome. A to také, že pokiaľ ja rozťahujem ten DevTool panel, tak neovplyvňujem si šírku toho viewport panelu a naopak. Keď rozťahujem viewport panel, neovplyvňujem si šírku toho DevTool panelu a dokážem scrollovať znova horizontálne buď v jednom alebo v druhom. Labely sú ďalšou užitočnou vecou, ktorá mi pomáha pri práci. Znova nová verzia Chromu to ponúka tiež. Ďalšia čorka pri tieto labely vlastne indikujú, že daný element má buď nastavený flex, grid, alebo to je subgrid, alebo je na ňom navesený nejaký event. Pokiaľ je tam grid a klikneme na ten label, tak sa nám zobrazí gridová mriežka. Pokiaľ je flexový a znova klikneme na ňo, zobrazí sa nám flexbox model. Pokiaľ má navesený nejaký event, vidíme, že nám ukáže aj aký typ eventu tam je a zároveň aj ten jeho samotný handler. Pokiaľ by tam tých eventov bolo navesených viacej, zobrazia sa pekne pod sebou a akordeónovým spôsobom si vlastne môžete pozrieť, čo v tom danom event type je. No. Túto funkcionalitu možno už poznáte z jedného nemenovaného nástroja na prehľadanie internetu. A
umožňuje vlastne zobrazenie alebo vyznačenie toho daného elementu v rámci viewportu. Nemusíte tam robiť žiadne jednopixlové červené outliny a la konzolok CSS-kové a jednoducho si to dokážete označiť a vyriešiť, čo potrebujete. Pokiaľ v tých devtooloch prejdete na nejaký element a označíte si ho a zmačknete klávesovú skratku S, tak vám ten daný element naskroluje na vrch viewportu, čo sa občas môže hodiť pri nejakých komplikovanejších štruktúrach. A ďalšou super vecou, ktorú Firefox pozná alebo používa, ponúka, tak je preťahovanie vertikálnych a horizontálnych čiar a vyznačuje tak vlastne zarovnanie toho elementu v rámci dokumentu, čiže si jednoducho môžete odladiť zarovnanie. Pokiaľ už aj nejaké zmeny priamo v prehliadači budete robiť a prepnete sa do Changes tabu, Changes tab ponúka div v podstate všetkých zmien, ktoré ste v tom prehliadači urobili a jednoducho to môžete preklopiť potom k sebe do editoru. A ponúka taktiež aj pravítko, s tým sa pracuje úplne rovnako ako v každom inom grafickom editore. A šikovnou vecou ďalej je zobrazenie neaktívneho CSS-ka. V tomto prípade som sa snažil aplikovať nulovú výšku na inlineový element a Firefox mi napovedal, že hej, inlineová nulová výška sa, alebo vlastnosť height výška sa nedá nastaviť na inlineový element. Pozor na to. Prepínanie tiskových stylov alebo štýlov pre tlač je veľmi jednoduché, je to na jeden klik vo Firefoxe. Firefox tiež ponúka zapnutie multilineovej konzoly, v ktorej potom existujú rôzne fičúry, ktoré možno poznáte z jQuery. A pre milovníkov fontov je tu záložka pre fonty, v ktorých môžete šúpať jednotlivými hodnotami rôznych vlastností a priamo vo viewporte uvidíte, ako sa dané fonty správajú a upravujú. A výbornou záložkou vo Firefoxe je záložka prístupnosti, kde po zaškrtnutí checkboxu si môžete zobraziť jednotlivé poradie, pokiaľ poradie akcií, pokiaľ sa na stránke pohybujete z klávesnice. A niektorým sa môže hodiť aj preposlanie requestu, kde v network panele pod headers nájdete vpravo taký malý nenápadný čudlík, v ktorom môžete buď odoslať znovu ten request, alebo ho upraviť. A upraviť mu môžete metódu URL, query string, hlavičky alebo samotné telo. A pokiaľ si zobrazíte vo Firefoxe nejaký endpoint s JSON dátami, tak sa vám zobrazí takýto fajnový layout, kde s tými dátami môžete nejakým spôsobom pracovať, môžete si ich ukladať, kopírovať, rozbalovať, zabalovať, filtrovať, alebo si ich môžete tak, jak v Chrome zobraziť ako na surovo. A poslednou vecou, za ktorú som rád, je, že vývojári v Mozile nazývajú veci pravými menami a pod klávesovou skratkou Command-Shift-P nájdete Incognito mode. To je odo mňa všetko. Ďakujem, že ste počúvali a dúfam, že si užijete zvyšok večera. Zeptal bych se tě, jak tě vlastně vůbec napadlo
opustit Chrome a vyzkoušet Firefox. To bylo právě tím CSS-kovým gridom. V úvode prednášky jsem hovoril vlastně, že jsem pracoval na nějakom zložitějším CSS-kovom, na nějakom zložitějším layoutě, kde jsem používal CSS grid a pro tu jeho vizualizaci a naučení se vlastně CSS gridu mi toto obrovsky pomohlo. A ty jsi měl od někoho doporučení nebo věděl jsi, že tam tato vlastnost je? Věděl jsem, že to tam je, no. Vezmu, a teď už to ví teda i naši diváci. Dobře, a možná teda doplním ještě jeden dotaz za sebe. A Martin se tě v úvodu ptal, jestli jsi vlastně začínal na Chromu nebo na něčem jiným, protože my starší jsme začínali na Firefoxu, ten jsme opustili a switchovali jsme na Chrome, takže teďka po tvé přednášce to chápu, takže bych měl opustit Chrome a vrátit se na frontendisti, teda na Firefox. A je tam, když bys měl říct jednu věc, proč by to měli všichni udělat? A slyšeli jsme o gridu, já nekoduju. Pomůže mě to i, když nepotřebuji, je to nejrychlejší, nebo i pro nějakého, řekněme, běžnějšího uživatele ten Firefox lepší? Víš čo, s tím jsem si není jistý. Právě jako odkedy prepustili většinu zaměstnanců z Mozilla, kteří pracovali na právě v týme DevToolov, tak už to začíná trošku plesnivět. A už začínám pocitovat nějaké nedostatky, které tam jsou. A samotný ten Firefox, jako cítím, že má daleko větší spotřebu procaku jako Chrome. Bez vás, Martine? Máme tu od Tomáše Kouta první otázku ze Slido. A je něco, co ti přeci jen ve Firefoxu oproti Chromu chybí? Máš přiznat barvu? No, asi mi tam nič nechyba zatiaľ. Úprimne. Jako pre mňa ten Firefox vyzerá lepšie, cítim sa v ňom lepšie. A ten Chrome mi príde, ak keby som mal nastavenú defaultnú tému vo VS Code. A to by som si vyškrabal oči. A pak je tady otázka, v čem je lepší P, asi bude jako to porno okno ve Firefoxu od toho v Chromu. Asi v ničom. Asi v ničom. Je to len o nejakom návyku prostě člověka. Ale celkovo si myslím, že Firefox alebo Mozilla má lepší poriešenú tu anonymitu jako Chrome. A hele, mě možná tak napadá, ty pracuješ na Macu, že jo? Jo. A proč ne třeba Safari? Nebo zkoušel Safari, zkoušel Operu. A Opera přece není prohlížeč. No Martine, nevím. Je možné, že v budoucnosti zabrdnem aj do těchto vod, jako do Safari, ale do Opery určitě nepůjdem. Vím, že například Jane Simmons odišla jako z core týmu Mozilla a išla pracovat pro Apple. Takže uvidíme. Třeba se dočkáme lepšího Safari. Ha. Možná. A používáš Firefox Developer Edition nebo Nightly? Používám Developer Edition. Nightly nepoužívám, protože ma tam vytačajú tie každodenné aktualizácie. Je to v podstate len nejaký dev server pre vývojárov.